A na úvod chcem povedať, že rušenie malotriedok ako také nemusí byť zlá vec. Ale toto konkrétne opatrenie, ktoré máme teraz na stole, teda ktoré poslanci teraz majú na stole, tak k tomu by som chcel povedať dve veľké ale. To prvé chcem povedať ale ako človek, ktorý má rád slobodu a má rád slobodu nielen v ekonomike, ale aj v školstve, pretože si myslím, že tak ako ekonomike pomáha sloboda, tak aj školstvu pomáha sloboda. A ten návrh, ktorý predložila Ficová vláda a ministerstvo vedené pánom Čaplovičom, smeruje proti slobode, tak ako väčšina politiky, ktorú voči školstvu robí táto vláda. Myslím si, že je to zlé, myslím si, že centralizácia nie je dobrá cesta. Druhé ale chcem povedať ako Slovák. Nemôžem totiž odhliadnúť od toho, že toto opatrenie, ktoré majú dnes poslanci na stole, sa výraznejšie ako iných dotkne škôl s vyučovacím jazykom maďarským alebo všeobecne s vyučovacím jazykom menšín. Školstvo, kultúra a používanie jazyka sú najdôležitejšie aspekty národnej identity a preto je k nim potrebné vždycky pristupovať citlivo. A tak ako my Slováci očakávame, že v tých obciach a mestách, kde tvoria Slováci menšinu, budú rešpektovaní v týchto aspektoch, mali by sme mať zvýšenú mieru citlivosti na to, keď sa z celoštátnej úrovne siaha na kultúru, na školstvo alebo na používanie jazyka. Preto dúfam, alebo chcem dúfať, že si to uvedomia aj poslanci a návrh v tej predloženej forme neschvália. Ďakujem.